7 minút. Ja sa teraz úprimne priznám, že ja mám dlhší čas už veľký problém so zaspávaním. A to nie je to pol hodinku, aj hodinu. Ja proste neviem. A priznám sa aj k tomu, že ma strašne štve, že môj muž áno. My ideme skrátka spolu, si lahneme spať a že ideme spať. On do minúty spí. A to už potom ešte od zlosti neviem zaspať, lebo on si už oddychuje, chrapka a ja sa prevraciam a si hovorím, tak som si povedal, že ho trošku nejaký chrobáčik bude, tak som taký fór známy, som ešte kým nezaspal, som povedal, vieš čo, ja nemôžem zaspať stále, musím na niekoho myslieť. A zabralo okamžite, on povedal, a na koho? A zabralo a ja hovorím, vieš čo, nepoznáš ho. A som si myslela, že Boh vie čo. A on povedal, chvála Bohu, aspoň sa vyspím.